Ak dovolíte, použijem cudzie slova. A použijem slova novinára z denníka SME, ktorý povedal, že progresívne Slovensko je jedna veľká prázdna fľaša. A má absolútne pravdu. Viete, to sú silné slova, lebo to hovorí v podstate váš prívrženec, človek, ktorého polovička platu ide od Soroša. Je to na polovičku vlastnený denník Sorošovými nadáciami. Čiže ak máte prázdnu fľašu a na tej prázdnej fľaši je iba nejaká etiketa, tak prosím, nečudujme sa, že budú prichádzať s návrhmi, o ktorých netušia, čo môžu znamenať pre reálny život. A dúfam, že sa zase na mňa nebude nikto hnevať, ak budem citovať ďalej pána Šoltésa, keď povedal, že v súvislosti s Benešovými dekrétmi, s tým, s čím prišli v progresívnom Slovensku, to ako keby ste namočili do tej fľaše prázdnej a potom, keď tú fľašu kúpite, lebo hlasujete za tú fľašu prázdnu, to budete musieť vypiť až do samého dna. To je presne progresívne Slovensko. Netušia. A myslia si, že chodením a lacnými prísľubmi o rušení Benešových dekrétov, o tom, že zavedieme prednosť európskeho práva nad všetkým slovenským právom, si budú získavať ľudí. Jediné, čo robíte, ohrozujete slovenskú suverenitu, slovenskú štátnosť. Ohrozujete usporiadanie vzťahov po druhej svetovej vojne. Ste jedna veľká prázdna fľaša, dokonca aj bez tej etikety.